Vas-y, vas-y, viens, tu te visse. Prečo mi nedáš pokoj? Sleduješ ma a necháš tú psychopatku, aby na mňa útočila? Dobre, za Kristínu sa ti ospravedlňujem, aj keď nie sme spolu. Ale hlavne ja som si myslel, že pašujete. Pašujeme? Vyzerá toto ako pašovaný tovar? Ale ja som to nevedel. Šimon, veď som ti hovorila, že sa s mamou, Polinkou a Svetlanou venujeme zákuskom. Ja viem, ale prepáč, bolo to nepravdepodobné. Vieš, koľko nám to dalo roboty? Hlavne Polinke. Dobre, ale tak priviezla ťa Nina, tak si zabudla, že hrala Martu. Ja som si myslela, že je tvoja komplická v pašovaní. Vieš čo? To je jedno. Pretože potenciálnej zákazničke nemám čo odprezentovať. Jedine tak šľahačku zo zeme. Mrzí ma to. Môžem ti nejako pomôcť? Ako mi ty chceš pomôcť? Vykúzliš zákusky alebo vytiahneš príručnú rúru a napečieš? To bolo vtipné. Ja sa nesmejem. Mala to byť naša prvá veľká zákazka. A komu si to chcel prezentovať? Budúcej neveste, ktorá bude mať svadbu. Ale túto zákazku získame, len ak bude lízať kolače zo zeme. To bolo tiež celkom vtipné. Prosím ťa, prestaň byť trápny. Prepáč, ja sa nechcem vtierať, ale... Počuj, Petra, nemám síce príručnú rúru, ale mám nápad. Čo, kašľam na tvoje nápady, daj mi pokoj. Neprosím ťa, daj mi šancu, poslednú šancu. Naozaj, viem ti pomôcť.